čo taký bežný zamestnávateľ by tak chcel od svojich zamestnancov, alebo aký by mal byť ten absolvent, dajme tomu stredoškolák alebo absolvent vysokoškolák, aby bol uplatniteľný, aké vlastnosti, aké zručnosti by sme sa mali snažiť odovzdávať tým našim žiakom. Bolo obdobie, kedy sa zdôrazňovala tá odbornosť. Myslím si, že to obdobie už je za nami, pretože sme pochopili, že tú odbornosť vlastne na škole ten žiak aj nemôže získať dostatočnú. Na prvom mieste je charakter. Ten sa bohužiaľ nedá nejakými testami zistiť. Charakter a nejaká hodnotová orientácia toho človeka je úplne zásadná, tak akože prvá. Na druhom stupni by som povedal, že nejaká schopnosť spolupracovať s druhými ľuďmi a tá odbornosť by som dal až na tretí stupeň. Tie firmy sa rozvíjajú veľmi rýchlo a že ten človek vlastne toto sa na škole ani nemôže veľa z toho naučiť. Čo teda dnes sa vyžaduje od ľudí vo firmách, tak je také, že to nazvem, že baťovstvo, taký baťovský profil a to baťovstvo má na prvom mieste proaktivitu. Firmy nechcú takých ľudí, ktorí tam prídu a povedia, povedzte mi, čo mám robiť, alebo dajte mi popis práce. Firmy chcú ľudí, ktorí si ten profil práce vytvoria do určitej miery sami, ktorý, keď vidí niekde nejakú chybu, problém, tak na to upozorní, ktorý, keď vidí príležitosť, tak sa ju snaží nejako uchopiť, ktorý, keď dostane možnosť sa učiť, tak sa bude učiť. Podľa mňa hlavná úloha školy je, že pochopiť, kto som, aký som, aké talenty mám alebo nemám a pracovať s tým talentom a byť schopný udržať na úzde tie temné stránky alebo nejaké tie horšie veci. Byť schopný v druhej rovine vnímať odlišnosť druhých ľudí, že aj oni majú iné talenty, že majú iné vlastnosti, byť schopný s nimi vytvárať vzťahy, pozitívne vzťahy. Mám na mysli mentálny rozvoj človeka, čiže schopnosť učiť sa, mozog, rozvíjanie mozgu, učenie sa, logika a tak ďalej. Potom je EQ. EQ je podľa mňa dnes niekde úplne na špici a to myslím v zmysle sebaovládania, sebapoznania a schopnosti vytvárať vzťahy s druhými. PQ, to je fyzická schopnosť, ale nemyslím v zmysle teraz nejakej svalovej energie, ale schopnosť, volá sa to, že odolnosť alebo antikrehkosť, schopnosť prekonávať prekážky, odolávať stresu, duchovný potenciál, že dať tomu celému zmysel, byť schopný slúžiť druhým ľuďom. To ego dať troška nabok a vedieť ako keby vnímať aj potreby druhých ľudí. Vidieť nejakú takú spirituálnu rovinu toho života.